Dám ti 3 praktické tipy, ktoré môžeš začať používať už dnes na to, aby si ten hlad cítil čo najmenej, alebo aby nebol taký silný. Ahoj, moje meno je Filip Nemček a vítam ťa v ďalšej časti 5-minútového bench pressa. Dnes sa pozrieme na to, ako pracovať efektívne s hladom tak, aby si kvôli nemu neporušil kalorický deficit, keď chceš chudnúť, pretože mnoho ľudí prestane chudnúť hlavne kvôli tomu, že nezvládnu hlad. Ešte predtým ti ale musím povedať jednu veľmi dôležitú vec, ktorú musíš mať na pamäti počas celého obdobia chudnutia. Hlad nie je tvoj nepriateľ, je to úplne normálna vec a hlad by mal byť našou každodennou súčasťou života. Či už chceme chudnúť alebo nechceme chudnúť. V ideálnom scenári by sme mali cítiť najprv hlad, vydržať v tomto hlade nejaký čas a až potom sa najesť. Počas hladu sa v tele dejú aj dobré procesy, ktoré potrebuješ pre svoje zdravie, takže naozaj lepšie bude, keď aj v hlave budeš mať to, že počas chudnutia ten hlad nie je niečo, s čím musíš bojovať a s čomu sa musíš za každú cenu vyhnúť, pretože vo svojej podstate je to tvoj kamoš. Ďalšou užitočnou vecou, ktorú sa oplatí vedieť, je to, že hlad prichádza vo vlnách a nezväčšuje sa alebo nezvyšuje sa priamo úmerne v čase. Čo tým myslím? Myslím tým to, že je dosť možné, že keď začneš byť hladný, tak budeš hladný iba 10 minút, ale potom ti ten hlad prejde. Neznamená to teda, že keď začneš byť hladný, tak budeš hladný napríklad celú hodinu a počas tej hodiny, čím viacej bude plynúť času, tak tým viac budeš mať väčší a väčší a väčší a neznesiteľnejší hlad. Takto to nefunguje. Je dosť možné, že ho budeš cítiť naozaj len pár minút, dajme tomu, že sa napiješ a hlad je preč. Takže aj toto maj na pamäti, lebo niekedy je ten hlad len prezlečený smet. A teraz spomenáte 3 efektívne tipy, ktoré môžeš používať už od dnes. Tip číslo 1 je, že začneš si vyberať vo svojej diete alebo vo svojom chudnutí potraviny s vyšším sytiacím efektom. Máme potraviny, ktoré ťa zasytia viac a potraviny, ktoré ťa zasytia menej. Keby sme sa bavili napríklad aj o makronutrientoch, čiže sacharidy, tuky, bielkoviny, tak bielkoviny a tuky majú väčší sytiaci efekt ako sacharidy. Možno sa ti už niekedy stalo, že si dal také sacharidové jedlo, najmä tomu cereálie alebo nejaká sladkosť a mohlo to byť akože aj veľké množstvo, veľký objem, ale za chvíľu si bol hladný. To je preto, že majú menší sytiaci efekt. A na druhú stranu, tuky a bielkoviny majú väčší sytiaci efekt, môžeš ich zjesť ako keby menší objem, ale zasytia ťa viac. Ale ty si musíš dávať pozor na tuky, pretože tuky majú raz toľko energie v sebe, raz toľko kalórií obsahujú, než napríklad tie sacharidy a bielkoviny a preto je veľkou výhodou a tvojou jedinou možnosťou, na ktorú by sa mal sústrediť, keď sa bavíme o tých makronutrientoch, sú bielkoviny. Takže musíš naozaj počas chudnutia, je to veľmi dôležité, ty už aj tak, keď máš ten kalorický deficit nastavený a chceš chudnúť zdravo a tak, aby si udržal tú svalovú hmotu, ktorú máš, tak potrebuješ mať dostatočný príjem bielkovín. Takže toto je vec číslo 1, ktorú musíš riešiť tak či onak, keď chceš schudnúť z tuku a nie aj zo svalov. Takže môžeš mať napríklad ten bielkoviny nastavené na 1,5 až 2 gramy na kilogram telesnej hmotnosti. V každom jedle, ktoré si dáš, by bolo dobre, keby tam boli nejaké bielkoviny, ideálne aspoň takých 30 gramov a potom budeš mať istotu, že to jedlo ťa o niečo viacej zasytí. Ale vieš sa hrať aj s prílohami. Napríklad 100 gramov ryže si vieš predstaviť, že to je taká malá miska jednoducho, čo sa týka objemu, ale 100 gramov ryže obsahuje rovnaké množstvo kalórií ako 400 gramov zemiakov. A keď si predstavíš 400 gramov zemiakov, tak proste to už je taká väčšia kopa jedla. Môžeš si to kľudne doma porovnať, daj si to na váhu, vyskúšaj si to a teda je v chudnutí efektívnejšie pre teba a pre ten boj s hladom, keď namiesto ryže budeš jesť zemiaky. Nehovorím, že to máš tak robiť stále, ale teraz už vieš, že keď to takto párkrát spravíš, budeš z toho jedla zasytenejší viac, lebo jednak zješ väčšie množstvo toho jedla, zaplní ti to viacej to jedlo žalúdok a zároveň zemiaky obsahujú aj vlákninu, ktorá taktiež pomáha ešte aj predĺžiť to trávenie a tým pádom budeš dlhšie najedený. Takže to bol tip číslo 1. Tip číslo 2 je, ako som spomínal pri tých zemiakoch, tá vláknina, že začneš jesť viacej vlákniny. Vláknina sa nachádza napríklad v strukovinách, v ovoci a zelenine najviac, avšak ovocie, niektoré druhy ovocia a zelenina majú najmenej kalórií a to je pre teba win-win situácia, pretože si dokážeš dať celkom veľké množstvo tej zeleniny a ovocia, buď ako prílohu, alebo aj vo forme dezertu a zároveň do seba príjmeš malé množstvo kalórií. Takže je veľmi
výhodné, keď napríklad ku každému hlavnému jedlu si dáš, dajme tomu 300 gramov zeleniny. Zase, je to niečo, čo ti zaplní ten tvoj žalúdok, budeš proste mať objemnejšie jedlo zješ, zaplní ti to viacej žalúdok, čiže budeš mať pocit, že si viacej najedený, čo v reálne aj budeš, ale zároveň to obsahuje vlákninu, ktorá ti celé to jedlo ešte bude tráviť proste dlhšie, než keby si tú vlákninu nedal a tú zeleninu. Takže naozaj win-win situácia. A čo sa týka toho ovocia, tak napríklad také jahody alebo čučoriedky sú veľmi prospešné pre teba. Môžeš ich zjesť relatívne veľké množstvo, aj 200 gramov dajme tomu, na porciu a príjmeš naozaj malé množstvo kalórií. Takže vyskúšaj aj toto. Tip číslo 3 je, že môžeš svoj žalúdok tak trocha oblbnúť nejakým teplým nápojom. Niekedy ten hlad môže byť prezlečený smäd a stačí, ak sa napiješ a zaženieš tak hlad. Ale ešte lepšie by mohlo byť dať si nejaký teplý nápoj, v tomto prípade to môže byť čaj, napríklad metový, ktorý je sám o sebe celkom sladký, takže v deficite sa častokrát stáva, že niekto má chuť na sladké, môžeš to do určitej miery aspoň takto osladiť, alebo si do toho čaju môžeš pridať napríklad stéviu a budeš mať sladký nápoj, ktorý ti splní aj to, že dal si niečo sladké, ale v prvom rade dal si niečo teplé do žalúdka a ten žalúdok bude mať pocit, že si ho niečím naplnil a že teda nie si ani hladný. A lepšie takto vydržíš do toho tvojho následujúceho jedla bez toho, aby ťa hlad otravoval. Ďalšou veľmi dobrou vecou je napríklad vývar. Môžeš si robiť vývar alebo hociakú zeleninovú polievku alebo hociakú polievku, ktorá nebude moc kalorická a nebudú teda v nej rezance a cestoviny. Samozrejme môžu byť, pokiaľ to zapadá do toho tvojho kalorického deficitu a keď si to všetko prepočítaš, ale nemusí to tam byť. Takže pred hlavným jedlom, keď si dáš teplú polievku 2-3 deci, ten vývar je naozaj super vec aj pre žalúdok, aj zdravotne. Zase zaplníš ten žalúdok niečím a budeš mať pocit, že si najedený dlhšie. Ak sa ti dnešné video páčilo, môžeš mi dať like a odber a vidíme sa v ďalšom 5-minútovom bench presse. Ahoj.